Pápež František sa z hlavného pódia prihovoril 20-tisícovému davu pútnikov, ktorí sa s ním prišli stretnúť na košický štadión Lokomotíva. 20-tisícové publikum tvorili ľudia z celého Slovenska. Cestu do Košíc za pápežom merali napríklad pútnici z Bratislavy či Oravy. Super, už mám 65 a toto mám najkrajší zážitok mojho života. Veľmi som šťastná, úžasne, že som sa dožila také niečo. Nevadí vám, že celý deň to musíte stáť a čo? Nie, v žiadnom prípade, obetujem to všetko, celé srdce, moju dušu, všetko. Takú možnosť nebudeme mať nikdy, možno o pár roky, ak bude nový papež. Chcel som ho vidieť preto, lebo on je náš najvyšší tu na zemi postavený, ktorý prosí o milosti za nás, za všetci. Aj keď sa program na Lokomotíve začal už o 11. predpoludním, ľudia čakali len na moment, kedy sa na štadióne objaví samotný pápež. Ten ich potešil a predtým, ako vystúpil na pódium, sa pomedzi ľudí previezol a pozdravil z papamobilu. Pápež František si vypočul tri svedectvá od mladých ľudí či párov. Tí mu hovorili o svojich útrapách na ceste za vierou a v láske. Práve téma lásky, vzájomného porozumenia a hlbších nepovrchných vzťahov bola nosným pilierom jeho príhovoru k návštevníkom. Ľudí svojou spontánnosťou a vľúdnymi slovami dokázal rozcítiť, ale aj pobaviť. Nečakala som, že sa ma to až tak dotkne v srdci, ako sa dotklo, takže splnilo to asi nadmieru moje očakávania. Veľmi sa mi to páčilo a bola som veľmi rada, že som videla Svätého Otca. Jaké gestá, alebo teda jeho slova, ktoré vám tak utkveli v pamäti po tej návšteve? Slova si nepamätám, ale stačilo mi ten jeho úsmev a takéto prijatie, otcovstvo, tá radosť. Toto bolo plné emocií, atmosféra bola skvelá a človek si ani nevšimol tie všetky skvelé myšlienky. Každá veta bola podľa mňa silným povzbudením pre každého jedného z nás, hlavne pre nás mladých, a to si veľmi to oceňujem. Pápež František sa s návštevníkmi rozlúčil spoločnou modlitbou jeho kroky z košického štadióna Lokomotíva. Teraz povedú na košické letisko, odkiaľ poletí späť do Bratislavy. Barbora Šalčian, Telke.